Postaviť lietadlo zo stavebnice údajne nie je až také zložité. Potrebujete vraj garáž, bežné vybavenie domácich majstrov a zhruba od 200 až do 500 hodín času. Poďme sa pozrieť, ako taká stavebnica vlastne vyzerá. Získanie alebo nadobudnutie lietajúceho športového zariadenia sa zakladá na troch princípoch, a to buď to si ho vyrobí záujemca z metráže, to znamená 100% zhotovenie, alebo má možnosť si kúpiť rozpracovanú stavbu v podobe stavebnice a dokončiť si ju. Tretí spôsob to je nákup sériovo vyrobeného lietajúceho športového zariadenia, obmedzeného hmotnostne pre pevné krídla 450 kg v dvojmiestnej verzii a pre vírniky 560 kg v dvojmiestnej verzii. Výroba lietadiel zo stavebníc nie je na Slovensku nič nové. Tento spôsob výroby, taký povedal by som kutilský, je veľmi prirodzený lietajúcej verejnosti, ktorá má menej finančných prostriedkov, ale o to je zručnejšia, manuálne zručnejšia a odborne pripravená. Každý, kto stavá sám svojpomocne, ušetrí svojou prácou náklady vo výške 30 až 40%. Samozrejme, keď má svoje nejaké olietané motory, prístroje a tak ďalej, môže to byť aj trošku viac. Len na druhej strane treba dbať na to, aby odbornosť nebola na úkor nákladov. Aby profesionalita zvíťazila nad nákladmi. Je to veľmi dôležité, pretože lietadlo nemá šancu vo vzduchu zastaviť a niečo opraviť. Stavebnica Viper SD4 obsahuje kompletne nitovaný drak lietadla, nitované chvostové plochy, horizontálne a vertikálne chvostové plochy, nitované krídla lietadla, kabínu, sadu laminátov, interiér a predný a hlavný podvozok lietadla a užívateľský manuál pre stavbu lietadla. Na vyžiadanie záujemcov je možné dodať motor lietadla a vrtuľu, teda pohonnú jednotku, sadu avionického vybavenia, elektroinštalačný kit a sadu čalúnenia. Pri tvorbe stavebnice sme prihliadali na staviteľa, kde sa samozrejme predpokladalo jeho priemerná remeselná zručnosť. Vzhľadom na to sú špeciálne prípravky a náradie už dodané v tejto stavebnici. Budúceho staviteľa pri stavbe tejto stavebnice stretnú operácie, ako je ručné opracovanie laminátových dielcov, nitovanie, brúsenie, rezanie, finálny nástrih lietadla. Pri stavbe si staviteľ vystačí s bežným ručným náradím, ako sú vrtačky, nitovacie kliešte, rôzne vidlicové, očkové, imbusové kľúče, gola kľúče, skrutkovače a samozrejme z meradiel posuvné meradlo, zvinovací meter, vodováha. Stavebnica sa dodáva v jednej úrovni rozpracovanosti a predpoklad montáže tejto stavebnice pre priemerne zručného staviteľa je na úrovni niekde 250 až 300 hodín. Z pohľadu požiadaviek na priestorové kapacity pri nejakej šikovnosti domáceho staviteľa a remeselníka si vystačí aj s bežnou garážou o rozmeroch možno 3x8 metrov. Stavebnica lietadla sa dodáva prevažne v drevených debniach. Napriek tomu, že letecká výroba je svojím spôsobom sofistikovaná, môže budúci majiteľ stavebnicu získať do 2 mesiacov. Stavba lietadiel, aj týchto kitov, jak my ich voláme, podlieha určitým predpisom. Tieto predpisy zastrešuje Slovenská federácia ultraľahkého lietania, ktorá po začatí stavby určí technický dozor prostredníctvom inšpektora, ktorý kontroluje stavbu lietadla, prípadne poradí a dbá na to, aby všetko bolo v zmysle platného stavebného predpisu. Keď sa lietadlo skompletizuje a je letu schopné, urobí sa zálet, samozrejme za prítomnosti skúšovného pilota z FULu a následne sa vystavia, pokiaľ všetko vyhovuje, dokumenty a doklady k tomu, aby mohol dostať imatrikulačnú značku a môže vlastne lietať.